Príležitosť, ktorá sa neodmieta. Spoločnosť Samsung už štvrtý rok organizuje program s názvom Tvoja šanca Future Skills. Určený je pre mladých ľudí vo veku od 17 do 21 rokov z Čiech a Slovenska, ktorí sa chcú vzdelávať. Zúčastniť sa ho ale môžu len tí najlepší. Projekt je totižto časovo aj obsahovo veľmi náročný a nie je určený pre každého. A v tom spočíva aj jeho unikátnosť, že nie je to masový projekt, ale je to iba projekt pre vybranú skupinku mladých motivovaných ľudí, ktorí chcú na sebe pracovať. Počas desiatich mesiacov sa mladí ľudia naučia tie najdôležitejšie zručnosti budúcnosti, aby boli čo najlepšie pripravení na vstup na trh práce. To znamená, naučíme ich, ako písať životopisy, kde si hľadať prácu, ako byť úspešný pri pohovore, ale zároveň v projekte máme aj témy, ktoré si vyberú sami študenti a ktoré ich zaujímajú, ako sú napríklad kryptomeny, digitálna rovnováha alebo základy grafického dizajnu a brandovej identity. Program je rozdelený do niekoľkých častí. Prvou sú spoločné workshopy, či už v online alebo offline podobe a druhou je tzv. individuálny rozvoj. V rámci neho si študenti stanovia s pomocou kariérnych poradcov svoj vlastný rozvojový plán. Tretou časťou projektu je tímový projekt, skupinový projekt, na ktorom študenti pracujú a za použitia design thinking metodológie, kde vlastne riešia aktuálne problémy, ktoré ich trápia. Tento rok sme to trošku už specifikovali na mladých v práci, pretože to je problém, ktorý sa ich bytostne týka, pretože sú to stredoškoláci alebo vysokoškoláci a skôr či neskôr budú musieť ten problém ako si nájsť hodnú prácu alebo zamestnanie riešiť. Dôkazom úspechu programu Tvoja šanca Future Skills sú hlavne pozitívne reakcie zo strany študentov. Mne to veľmi splnilo očakávania, taktiež, že pracovať v týme je to super a veľa mi to dalo a moje soft skills sa veľmi zlepšili počas toho projektu a čakám, keď môžeme odprezentovať náš projekt a, a potom zverejniť to celé. Tý workshop mi dalo fakt strašne veľa a taktiež aj komunita. Že s tými lektormi sa potom vieme spojiť, vieme sa ich dotazovať nejaké ďalšie otázky aj neskôr, taktiež oni nás vedia prepojiť s nejakými ďalšími ľuďmi. A, a aj tá komunita ľudí, kde si sdielame, aké knižky sú dobré, aké kurzy sú dobré a úplne ma to dostáva do také komunity, ktorá je veľmi progresívna a má fakt veľkú pridanú hodnotu. Metodológia Design Thinking, ktorá sa využíva v rámci tímových projektov, bude aj základom nového projektu s názvom Soul for Tomorrow. Tento rok sa organizuje v Čechách, na budúci na Slovensku. Projekt Soul for Tomorrow je opäť globálny program spoločnosti Samsung, ktorý realizujeme už posledných 10 rokov, ale v Európe je to novinkou. A je to v podstate súťaž skupinových projektov a opäť vlastne je to o tých nápadoch, o tých inovatívnych nápadoch, ako riešiť problémy súčasného sveta. Pre študentov sa tak otvoria nové príležitosti, ako sa môžu realizovať a lepšie pripraviť do života.